Máš od 19 do 25 rokov života? Tak stoj. Mal by si mať krásnu vyšportovanú postavu, ale zároveň pracovať na biznise od rána do večera. Mal by si mať partnera, s ktorým budeš pravdepodobne už na celý život, ale zároveň by si mal aj cestovať, pretože si mladý a mladší už nebudeš. Mal by si zarábať veľké peniaze, ale zároveň ich nešetriť, pretože peniaze boli, sú aj budú. Mal by si byť neomylný a zároveň mať život, ktorý máš zaistený po partnerskej, finančnej a celkovo životnej stránke. Či to tak úplne nie je? Pozri, mám 19 rokov a častokrát mám myšlienky, že by som sa mal hanbiť. Spôsobujú to sociálne siete, ktoré mi na oči vyhadzujú non-stop, ako sú mladí ľudia v Dubaji, jazdia na Ferrari, majú perfektnú postavu, sú vysekaní celoročne. Ľudia v mojom veku sa niektorí vydávajú, niektorí zarábajú obrovské peniaze. Tak to ale nie je. Základ je to, aby sa aj ty pozrel na seba, kde si bol pred 5 rokmi a kde si teraz. Progres, ktorý sa deje v týchto rokoch, ti príde ako samozrejmosť, ale nie je. Takisto aj ja tvorím na sociálne siete, ale nedávam tam, že som mimo formy, nedávam tam to, že som občas smutný, že som občas zlomený. Kto by chcel ukazovať tieto stránky? Ale je to súčasť života. Život v konečnom dôsledku nie je o tom, aby si bol lepší než ten a ten, ale aby si bol šťastný a prekonával svoje cieľ. Aby si dokázal plniť cieľe, ktoré si zadáš, pretože to je tá podstata života. Prekonávať sám seba a nie sa porovnávať s úspechmi niekoho, kto mal rozdané úplne iné karty. Takže zastav, nadýchni sa, makaj ďalej, ale porovnávaj sa sám so sebou a nie s ostatnými na Instagrame.